Poviem vám na to jednu jedinú vetu. Základný predpoklad, točíte si to? Točíte si. Je mať v Poprade primátora, ktorý bude demokrat. Úplne prvoradé, líder musí byť jednoducho niekto, kto chce niesť vlajku demokracie. Až potom od toho sa odvíjajú ďalšie procesy. Bohužiaľ, takto je nastavený náš mentálny svet, že potrebujeme mať niekoho, kto určuje témy. Poslanci... To znamená, že do tej doby, pán Vzoš, dokiaľ takéhoto primátora nezískame, tak ten rokovací poriadok a povinnosti s ním spojené platiť nebudú? Tiež by platili. Ale tak to závisí od vás, či upozorníte primátora, že sa porušuje rokovací poriadok. Ja som ho upozornila a bola som vyvedená políciou. To, že či to na meste teraz potrebujeme ho, je v dezolátnom stave. Každý, kto sa cez ňo prejde, tak vidí, že je rozbité, je zničené a je hlavne už nebezpečné. Niektorým úsekom je naozaj už nebezpečné. Chcem poďakovať aj nášmu primátorovi mesta Poprad Antonovi Dankovi, lebo ja viem, aké obrovské úsilie vynaložil, aby mesto Poprad malo dobrý rozpočet. Hlásim sa, prosím vás, ešte iný účastník zasadnutia. Pán Danko, no tak neporušujeme rokovací poriadok. Ja sa prihlásená. To nie je pravda, nečítala ste rokovací poriadok. Nahlasujem, pán policajt, porušovanie rokovacieho poriadku. Aj rozvoj programov schváľuje, ďalej ako v texte. Poveruje primátora mesta. Ja mám len otázky, prepáčte, neporušujte, prosím vás, rokovací poriadok. Ja som sa riadne hlásila, postupujem v zmysle rokovacieho poriadku. Pán primátor, máte povinnosť nechať poslancov hlasovať. Sľubujem, že len otázky položím vo vzťahu. Aha, teraz sme počuli, že vy viete, páni. Takže zase šikana a fašizmus, pán Danko. Poďte sama. Nie, vy ste porušil rokovať. Čo robíte? Natáčajte to, poďte za mnou. Poďte. Nie, takže vy teda nepoznáte rokovací poriadok, respektíve ho úmyselne porušujete, pánovia. Nech sa páči. Presne podľa rokovacieho poriadku postupujeme, nech sa páči. Nech sa páči. Stále dookola to isté. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad konštatuje, že rozpočet mesta na rok 2026 s výhľadom na roky 2027 a 2028 zabezpečuje financovanie základných samosprávnych funkcií mesta a rozvojových programov, schvaľuje, ďalej ako v texte. Takže veľmi pekne ďakujeme za zhromaždené dôkazy o tom, že porušovanie rokovacieho poriadku a ústavných práv verejnosti prítomnej na zasadnutí alebo verejnosti zaujímajúcej sa o otázky korupcie v našom meste je naprosto bežnou praxou. Je to proste spôsob, akým tento korupčník založil svoju moc práve na princípe cenzúry, porušovania a zneužívania mestskej polície k výkonu tej najšpinavejšej a najodpornejšej práce, pretože toto sa v demokratickej spoločnosti nerobí. Vy, keď ste účastní na mestskom zastupiteľstve, vážení, vy by ste mali ovládať rokovací poriadok. A keďže vidíte, že explicitne osoba predsedajúceho porušila tento rokovací poriadok, potom bolo vašou povinnosťou odmietnúť konať v zmysle jeho pokynu. Vy jednoducho šikanujete, tyranizujete a terorizujete obyvateľstvo na objednávku tohto lumpa. Dobrý deň, pán Košický. Príde vám toto normálne, že sa Porušuje sa tu rokovací poriadok a vy čušíte všetci? Nebol porušený rokovací poriadok? Prečo ste teda nehlasovali, pán Košický, o tom, že či bude alebo nebude udelené slovo? Prečo vám zobral kompetenciu? To neboli vyzvaní primátorom hlasovať. Áno, ale prečo ste sa nepostavili a nepovedali, porušuje sa rokovací poriadok, veď vy ste kontrolný orgán, pán Košický. Všetci ste tu kontrolný orgán, prečo nekontrolujete, čo sa deje? Povedzte, prosím vás, občanom, ovládate rokovací poriadok? Ja dúfam, že áno. Áno, to znamená v prípade, že sa občan prihlási do diskusie, tak aké povinnosti vznikajú predsedajúcemu zastupiteľstvu? Ak ho navrhne nejaký poslanec, tak predsedajúci by mal vyzvať poslancov, aby o tom hlasovali. Ste nám teraz preukázala všetkým občanom, že teda rokovací poriadok skutočne nepoznáte. V zmysle odseku 10
má iný účastník zasadnutia, teda verejnosť, povinnosť, ak sa chce účastniť diskusie, zdvihnúť ruku. U nás je tu skonsolidovaná nejaká možno tradičná úprava, ktorú používame roky takto. Doteraz som s tým nebodal žiaden problém, ale ďakujem, že ste ma upozornili. Pozriem sa. Dobrý deň, pani Husárová, pani poslankyňa. Prepadovka, taká otázka. Či ako poslankyňa Mestského zastupiteľstva Poprad? Ja mám Aha, že viete, akým spôsobom sa iní účastníci zasadnutia Mestského zastupiteľstva hlásia teda do diskusie. Keby sme vás o polnoci zobudili, tak by ste tušila, že akým spôsobom? Dovidenia. Krásny deň. No to... Majte sa veľmi pekne, preskúšali sme vás a obstála ste na 5. Ja dodržujem všetky demokratické princípy, rešpektujem rokovací poriadok, nikomu tu nie je v ničom bránené. Vždy, keď dôjde k porušeniu, tak je potrebné na to upozorniť. Ako môžete upozorňovať na niečo, čomu nerozumiete alebo čo nepoznáte? To je dobrá otázka. Zdá sa, že neovládate tieto základné veci, tak skúste si tipnúť, akým spôsobom sa hlásia do diskusie obyvatelia mesta. Si spievate obľúbenú melódiu? Tak sme radi, že sme potvrdili teda to, čo ste už vlastne potvrdil sám. Pán policajt, o čo vám ide tu? Prečo sa ma chytáte? Kto sa vás chytil mal zaplniť? No tak ako, pardon, sa ma nechytajte, ani do mňa aj nenarážajte. Veď ani ja sa vás nechytám, to inde budeme robiť takéto veci, dobre? Keď som sa vás náhodou dotkol, nechci sa ospravedlňujem, chytať som sa vás nechytil, dobre? Dobre, tak ale prečo sa mi staviate do cesty, z akého dôvodu? Toto nie je momentálne pre verejnosť. Hej, a kde je to uvedené tuto niekde na dverách, že nemôžem teda ako vstúpiť do týchto priestorov? Priestorov môžete vstúpiť, môžete na druhé poschodie, na tretie, ale nepôjdete na jednotku momentálne, to je všetko. Dobre, ako viete, že som chcela ísť na jednotku? No vidím, že obťažujete pána primátora stavať z tamtej strany, že idete. Aha, takže ste sa domnieval, že chcem ísť za pánom primátorom pokračovať s ním v rozhovore. Viete o tom, že je verejný činiteľ a ako takého s ním môžem teda rozhovor robiť? Áno, samozrejme. Dobre. Viete sa do... Dobrý deň, pani prednostka, chceli by sme sa vás opýtať, či ovládate rokovací poriadok? To čo ma znamená, prečo ste sme buchli? Ste sa otočili, sa tam rozprávali do mňa, prečo ste teraz vlastne buchli? A tak nemáte byť 15 cm odo mňa. Jak 15 cm? Metre som bol od vás otočil, ste do mňa buchli. Mladá pani. A prečo ste agresívne zvyšujete hlas? Pán Kavka, tiež sa vás chceme opýtať, či ovládate rokovací poriadok? Ja idem na druhé. Prečo do mňa strkáte? Ešte raz, vy ste mi povedali, že vás zastavujem. Vy sa otočíte, do mňa buchnete. Pýtam sa prečo. Ja som sa vás nechytil, že sa ma dotkli. Ale neutekajte, pani, že s vami rozprávam teraz. Vy ste blázon. Ale veď sa vás pýtam, že ste do mňa buchli, neviete. Dobrý deň, vážení poslanci. Chcela by som sa takto hromadne vás opýtať, či ovládate rokovací poriadok a akým spôsobom sa obyvatelia obce prihlásujú do diskusie v rámci verejného zastupiteľstva a jeho zasadnutia. Pán Drenišin, poďte. Aj ostatní boli preskúšaní, aby neboli diskriminovaní, tak sa tiež ako prejavte, prosím vás. Akým spôsobom sa prihlasujú do diskusie, pán Brenišín? Ovládate rokovací poriadok v časti, v ktorej sa prihlasujú obyvatelia obce do diskusie? Samozrejme, hlasujeme. Ale ako sa prihlási ten účastník? V rámci poslancov dám mu požiadal slovo. V rámci poslancov, cez poslanca? Dobrý deň, pán Barila, pán riaditeľ sociálnej poisťovne. Chcela by som vás preskúšať z toho, či ovládate rokovací poriadok. Akým spôsobom sa prihlasujú obyvatelia obce do diskusie v rámci Mestského zastupiteľstva? Viete nám to povedať? Pani riaditeľová, ja sa ľudí veľmi rado správam, ale sami sa nebudem. Po vašich skúsenostiach s nami a dlhoročnými. Aké máte skúsenosti? Ja vás skúšam, ja teraz nediskutujem, ja vás teraz skúšam. Takže ja vám ďakujem pekne za oslovenie a prajem pekný deň. Takže viete, akým spôsobom alebo nie? Lebo bude to považované, že neviete. Pán Baran, vy tiež, prosím vás, ovládate rokovací poriadok, sa vás pýtam v tomto smere? Presne takýmto spôsobom ste sa usmieval, keď na minulom zastupiteľstve ma vyvádzali policajti z zasadacej miestnosti. Uškrňať sa pritom
ako sú porušované ústavné práva a fyzicky napadnuté osoby v dôsledku porušenia nielen pána primátora, ale aj vášho, pretože vašou povinnosťou je kontrolovať tieto procesy, pán Baran. Tak je trošku zvláštne. Naozaj tá reakcia, ktorá visí teraz na internete, je naozaj trochu zvláštna. Takže akým spôsobom sa obyvatelia prihlasujú do diskusie v rámci zasadnutia mestského zastupiteľstva? Pán Názarej, počkajte, ale toto môže byť považované za to, že to teda neovládate. Pán Baloga, pani Buňáková, nevyhnete sa teda preskúšaniu, tak ako v prípade iných poslancov, sa vás pýtam, akým spôsobom, pán Baloga to určite bude vedieť, sa obyvatelia obce prihlasujú do diskusie v rámci zasadnutia mestského zastupiteľstva. Akým spôsobom sa prihlasujeme, pani Buňáková? Môžeš ísť prvý, akože. Chcete našuškať? Vy ste bola taká tá študentka, ktorá podvádzala, vždycky pozerala tým druhým do papierov, však počas písomie, keď ste bola na základnej škole. Je to tak, že cez poslancov, no, či vám dáme miesto, alebo nie. Je to tak? Tak neviem, opýtajte sa kolegov. Kolega, je to tak cez poslancov? Sa hlasuje, poslanci hlasujeme. Môžu sa prihlásiť do diskusie, žiadajú o slovo v rámci rokovacieho. Dobre, ale jedno z ustanovení rokovacieho poriadku hovorí, že každý jeho účastník je povinný dodržiavať jeho pravidlá. Tak aké je to písané pravidlo v tom rokovacom poriadku? No veď keď hlasujeme, tak každý hlasuje za seba, nie? Že buď dá Nie, slovo, ako sa hlási, pani Buňáková? Podržte trošku otázočku v hlave. Akým spôsobom sa hlásia tí obyvatelia do diskusie? Buď budeme slušní obidva k sebe, alebo budete proti Príde mi nami tu neslušné, nám. akým spôsobom sa pýtate, je to Veľmi nekorektné. neslušná. Ako nehnevajte sa, vám v pohode kľudne odpoviem. Dobre, tak skúste odpovedať bez ohľadu na to, akým spôsobom bola otázka položená. Staví a povie, chcem slovo, tak jednoducho poslanci prídu, dajú hlasovať, primátor dá hlasovať a my sa rozhodneme, či dávame slovo alebo nedávame. Takže pred chvíľkou ste povedala, že takýto záujemca o slovo sa má postaviť. Áno, je to tak? Nie, nepostaviť, ja som nepovedala. Mám slovo, chcem slovo, prihlásiť sa. To som povedala. Aha, dobre. Takže prihlásiť sa, ako sa hlásime? No tak tu väčšinou vykrikujú títo ľudia, ktorí tam sú zatiaľ. Ako sa hlásime, pani Buňáková? Ako je to uvedené v tom rokovacom poriadku? Mám slovo, tak si to tak hovoríte. Alebo dvihne ruku. Tak a potom povie jednoducho poslanec, príde a povie, pán primátor, chceme dať hlasovať o udelení slova. Takže najprv sa postaví ten pán alebo dáma, potom zdvihne ruku a následne príde nejaký pán poslanec a bude teda akože navrhovať, aby sa nechalo hlasovať. Slušne, každý slušne. Pánovia a dámy, no tak proste. A ja vás žiadam a vyzývam, aby ste rešpektovali vlastný rokovací poriadok, to znamená konkrétne, aby ste, pán primátor, dali hlasovať o vystúpení občanov, ktorí sa budú hlásiť jednotlivým bodom, aby ste tak rešpektovali základný demokratický občiansky princíp. Hneď vám odpoviem, pani poslankyňa, veľmi rád vám dám hlasovať, len zaužívaná prax u nás je taká, že vždycky to navrhne poslanec, že chce udeliť nejakému občanovi slovo, aspoň doteraz to vždycky tak bolo. My sme sa tu dohodli, že vždycky to navrhne poslanec, takže navrhnite a ja dám hneď hlasovať, nemám problém, ale nie, že tu bude pani vykrikovať tak, ako malo zvyku. Jedna vec, že sme sa takto, je to zaužívané právo, život prináša nové skutočnosti a my tu máme rokovací poriadok, my tu máme zákon o obecnom zriadení, ktorý hovorí o možnosti a práve občanov zúčastňovať sa na rozhodovaní a výkone verejnej moci priamo a nakoniec tu máme aj ústavu. Akým spôsobom ideme riešiť to, že vy si neplníte svoje povinnosti a že teda ten rokovací poriadok neovládate, v dôsledku čoho sú porušované ústavné práva obyvateľov? Musíme sa ho dôkladne naučiť. Je koniec volebného obdobia. Treba to